Fanúšikovia kulturistiky a fitness 70. a 80. roky v Československu označujú ako zlatá éra kulturistiky. Tieto časy nám približujú z fotografie, autorom ktorých je pán Milan Kurovský a pána Kurovského mám aktuálne na telefóne aj link Dôvod, prečo som mu zavolal, je prozaický. 15.6. v Trnáve si budeme pripomínať 60. výročie existencie organizovanej kulturistiky na Slovensku a v Československu a zároveň na tomto stretnutí pán Kurovský obdrží z rúk Iva Pavliska trofej za členstvo v sieni slávy kulturistiky a fitness. Pán Kurovský, hneď na začiatok otázka, ako ste sa vy dostali ku kulturistike, ako ste sa dostali k fotografovaní? Je to také, také zaujímavé. Ja o kulturistike keď si dávno priviedol otec môj, ktorý, ktorý odoberal, on nebol kulturista, ale, ale Páčilo tento šport, odoberal uh, nejaké časopisy, kedy si tréner cvičil a, a ja som si to tak študoval, pozeral uh, ešte um, Sergio Oliva, Rick Park, David Rapper a, a tak. Takže, takže ma to zaujalo a, a drží ma to doteraz. A začal som, myslím, že tak, že, že som uh, už ako študent v Bratislave som chodíval na nejaké súťaže, ktoré, kde, kde súťažili lácoklery, Boris Plintovič a, a, a tak táto stará generácia. A takže ma to bavilo. No a potom som začal fotografovať osoby v Trnave a a som sa nejaký, neviem, už, už, už ako som sa uh, so Štefanom Justom a, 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 občas som chodil do Fortuny um, ako fotografovať a, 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 tak si ma tam, si, som sa v tom našiel uh, a začal som fotografovať u fortune na túto našu elitu Uliček, Uliček Tono Olič a e, Janov Rubi a, a skrátka skrátka Fortuniakov. a keď sa to osvedčilo, tak som chodil s nimi na svimťaže, tá som fotografoval, až, až som teda už sa už už sa dostal do takého štády, a že som mm, chodieval s reprezentáciou Slovenska a nakoniec s reprezentáciou Československa po rôznych súťažiach a tam som fotil. Takže fotil som aj do trénera a bol som taký dvorný fotograf e, bez väzu kulturistiky vtedy. Fotografoval som zaujímavé. Začal som fotografovať s e, Flexaret. Neviem, či či vám to hovorí niečo, ale asi áno. to, bol taká, to, to bola taká bednička, z vrchu sa pozeralo a, a, s tým som začal fotografovať. A ma vyšli odtiaľ krásne fotky a potom som prešiel na Pentagon 6 a s tým som fotografoval, tie som fotografoval už, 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 potom také náročnejšie na závery už a to bolo 6x6 um, filmy do toho a naprašia som potom už, už, už na kinofilm uh, a to som, to som fotografoval s canonom. Hm, Flexered a Pentacon samozrejme poznám, ja som ho nepoužíval, ale používal ho môj mladší brat, on vo veľkom fotografoval od nejakých 12-13 rokov, čiže ja som ho sledoval, pozoroval, veľmi som nerozumel tomu, čo vlastne robí. A prečo to robí, ale bola to pre neho vášeň. On mal doma vytvorenú takú čiernu komoru, kde mal zvečová, kde mal rôzne misky, kde vyvolával filmy, vyvolával fotografie. Mal tam takú aj leštičku. A vnímal som, že tá fotografia je časovo mimoriadne náročný koniček. A ja som sa viac venoval tomu cvičaniu. No, tak to bolo náročné obdobie. To vtedy, keď som keď som už, už silno fotografoval e, rôzne súťaže, tak, e, tak som si filmy vyvolával sám. E, celé v noci som bol zavretý v kúpeľni, vyvolával som si, mm, som si fotky. No, to znamená, to bolo náročné, to, na to viete vyvolať, e, preprať tie fotky, na druhý deň som mm, a som to leštil tie fotky a, a to bolo... No to bolo spustu fotografií, preto boli stovky fotografií, pretože ja som týmto chlapcom, kulturistom, či to bol, či to bol Opec, Minažik, či češi tento, táto generácia, ja som im z každej smyca, že posielal fotografie, či z porovnávania, alebo, alebo solo fotografie. Takže, takže áno, ja som si robil fotografie aj, aj, aj filmy sa mnou. Bolo to také, také náročné, fakt na čas. Ja som mal tú výhodu, že ten servis, kompletný servis, čo sa týka vyvolania fotografií, filmov, mi zabezpečoval brat. On bol pre mňa z počiatku aj vzorom, neskôr samozrejme vzorom ste sa stal vy a pán Soukup. Ak sa nemýlim, vy ste v tom čase boli jediní, ktorí ste sa venovali tej kulturistickej fotografii alebo fitness fotografii na Slovensku. Takže Prirodzene, vy ste boli pre mňa tými vzormi. Bol to však veľmi náročný koníček, finančne náročný koníček. Filmy stali peniaze, vývojky stali peniaze, fotopapier stal peniaze. Predpokladám, že všetko ste si financovali z vlastného vrecka, tak? No určite z vlastného vrecka. Takže ono mi nežilej ja ostávalo. Ja som nedostával fondy na to nejaké. Ja som zo so svojho potešenia a a pre týchto chlapcov oni mi, oni mi, oni mi nejaké, nejaké nejaké príspevky dali za tie fotografie ale, takže, takže nebol som nejako škodný ale, ale, ale nejak som na tom nezanábal takže, takže tak Myslím si, že my sme sa osobne stretli, bolo to v roku 1990 v Banskej Bystrici boli majstrovstvá Československa. Mm -hmm. Vy ste tam mali taký stôl a ak si dobre pamätám, tak kúpil som od vás uh, jednu fotografiu. Stala pár, pár korún, ale bola tak úžasná, na ktorej bol Libor Minaži. Na to som, na to som zabudol, u, u, akože m, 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 ja, som, ja som, naozaj na týchto súťažiach predával fotografie. E, škoda, ich bolo, ich bolo držať doma a, a, a ľudia si kupovali to, to fakt išlo, Išlo, išlo veľmi dobre, takže, takže z toho som mal takú rentu za, za tie moje náklady a, a, a tak, takže tak. Ďakujem bratovi, poznám tú fototechniku zo 70 -tých, 80 -tých rokov. Keď poznám tie vaše fotografie, stále, stále aj s so ostupom 20, 30, 40 rokov, na mňa pôsobia úžasným dojmom. Množstvo fotografií máte zo súťaží, zo zákulisia súťaží, z pódia. Máte aj nejaké skúsenosti s fotografovaním po fotoštúdiu? Ja som ich fotografoval tak, že na týchto chlapcov ja som si nosil svoju čiernu plachtu obrovskú, také pozadie a, a tam som to niekde naťahol za kulisy a tam som ich fotil. Takže, takže to nebolo nejaké ateliérové fotografovanie. Skrátka som, som sa na to pripravil tak, aby som mohol aby, aby to pozadie bolo tam, tam také nejaké som si predstavoval. Rozumiem, také je jednoliate. Používali ste aj nejaké dodatočné svetla? Niekedy áno. Niekedy áno. Pamätám si, že, že, že som mal také, také, dva halogény z jednej z druhej strany, ale, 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 ale moc som to nevyužíval. Bolo to také, náročné rozkladať a, niekomu ne, to nevyhovalo. Nechcel som tam nechce som tam vysvedcovať v zákulisí, skrátka. A, a, ani nie, ale používal som to niekedy. Bolo ťažké presvedčiť organizátora, aby vás pustil do zákulisia a bolo ťažké presvedčiť tých chlapcov, keď sa rozsvičovali poď sem, uh, Jano, tu sa mi postaví, idem ťa fotografovať. Uh, ani nie, pretože ja už som, už som bol známy ako fotografova, ako fotograf trošku, takže No, ta, ta, takže absolútne som nemal žiadne problémy za zákulisia, ja som tam um, bol, bol súčasť toho, toho, celého programu a s chlapcami som takisto nemal problém. Oni, ja som tam chodil, som ich fotil a oni chodili za mnou, že poď spravíme nejaké zábery a tak, niektorí sa samozrejme oslovoval a a nikdy, nebol nie problém. Či to bol, či to bol Datlinger, Mirager, alebo Lois of um, a takže, takže, to bola všetko taká, taká doba, kde, kde sme sa tešili z toho, čo robíme a oni. Oni mali svoje, ja som mal svoje, takže, takže nie, nemá som problém. Uh -huh. Čo sa týka fotografie, tej kulturistickej, tak vnímam vás a pána Soukupa ako absolútnu špičku na Slovensku a v Československu v tej dobe. No, ďakujem pekne. Priznávam sa, obidva ste boli pre mňa a stále ste pre mňa veľký vzor alebo veľké vzory. A pre mňa ostáva záhadou, prečo pán Korovský zrazu prestal fotografovať kulturistiku. Kde nastal ten zlom? Uh, viete, že ja som, ja som už potom mal také zamestnanie, že, že už sa mi, už sa mi nedarilo chodiť po súťažiach a, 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 tak už som, sa, už som sa nemohol tomu venovať tak, ako som sa venoval v tých rokoch, jak, jak som to, robil na A takže začala nová éra potom, uh, už, sa, už sa začalo chodiť letecky uh, na, na súťaže. Ešte som zažil uh, poslednú éru uh, Pišta Havlík a, a, a Igor a, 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 tá, tá generácia, s ktorými som ešte, ešte chodil po súťažiach. Ja som mal mikrobus, takže ja som ich aj vozil na súťaži. Prešli sme, prešli sme skoro celú Európu, kde boli súťaži hlavne, a hlavne Španielsko a, a, tak, ale, ale aj východnú Európu, všade, kde boli súťaži. Má krásne spomienky na Neubrandenburg, kde sme chodili, ale, ale sa vrátiť k tej generácii Pišta Havríka a, a Jura Kočiša. My sme prežili spolu, spolu, ako kamarádi, ako, ako, tým, krásne chvíle. A to boli posledné, no to bola posledná generácia, kedy som potom prestal fotiť, lebo už potom sa lietalo lietadlami a, ja už som nejako, že na to pozvánku nedostával, takže, takže už to bolo tak. Máte možnosť sledovať kulturistiku a aktuálne, a keď povedzme porovnávate 70. 80. roky so súčasnosťou, ktoré obdobie podľa vás bolo lepšie alebo krajšie? No tak jedno tak jednoznačne bolo krajšie to obdobie v tých 80. -tých rokov, tých nech sa hovorí tá zlatá éra kulturistiky, tak to bolo, to bolo niečo úžasné. Teraz to veľmi, ja sa priznám, ani nesledujem, ale, ale, ale čo viem, tak, tak tie súťaže sú pre divákov už nie tak atraktívne, ako, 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 ako kedy, si, keď si chodili na súťaže spústa fanúšikov, ale boli vypredané tam sa tam to bola úžasná atmosféra. či to boli, či to boli na Slovensku, alebo, ale, alebo, v Čechách. Krásne spomenky mám na Sandov. Skrátka tá éra bola kedysi e, do um, atraktívnejšia. Tí ľudia tým žili, tí farošikovia, správni farošikov. A teraz neviem, či chodí toľko farošikov na súťaže ako kedysi, ale, ale čo sme sa dozvedeli od takže ani moc nie. Vy ste, pán Korovský, zažil ako fotograf aj obdobie nástupu ženskej kulturistiky. Spomínam si na fotografie, na ktorých bola zachytená Zuzana Koržinková spoločne s Pavlom Jablohinským. Ako si spomínate na toto obdobie? Takisto, to bolo to obdobie krásne, že, že Zuzka vtedy začínala a ona prišla na každú súťaž pripravená, či ne, keď začínala, tak to bolo, no, to bolo krásne obdobie. Ja som ju fotil v zákulisí, odtiaľ sú krásne fotky lúzka s Jastřevským alebo s Palom ale, alebo alebo s Palom Jabloneckým to, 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 to bolo úžasné bol a vôbec som nemal s nimi problém že že ich núčiť poďte sa odfotiť oni, oni, oni fakt boli skvelí všetci Tono Holič bol perfektný Tono on, Holič on do každej pozí na ktorej sa do ktorej sa dal, tak tam tá pozda bola úplne, úplne, úžasná. Ja už som mal taký grív na ne a ja som to videl, že, že, že či dobre, alebo, alebo či tam treba niečo, niečo dopnúť a tak. Väčšinou som ich upozorňoval, upozorňoval na, na brušné svaly, keď, keď dali nejakú bočnú pozu, tak, tak tie brušné, na tie brušné svaly vždy zabúdali, na tie bočné pilové svaly. A, to bolo dôležité. To ono hovorí, že on, bol v tomto perfektný. Čo som... S ním sa mi dobre spolupracovalo. A treba s, s Minážikom, s sa mi dobre spolupracovalo. Mám pekné spomienky na nich a, nemôžem povedať, že bol niekto lepší, niekto horší. Ja, išli, no, tak som ich fotografoval a, a vychádzalo to dobre. Vďaka Facebookovej stránke Barybling Retro máme možnosť vašu prácu sledovať aj na sociálnych sieťach. Ako došlo k tejto spolupráci, pán Kurovský? Je perfektné, že, že sa mi ozval jeden pán ktorý si zobral moje negatívy všetky a on to teraz, on to teraz uverejňuje, takže Takže tam vychádzajú teraz tie zabudnuté fotografie, čo ma teší, lebo ja som to mal archivované, ale, ale nevedel som, čo stratil katalóg. A on si to prebral, ja som mu to, ja som mu to dal, a, pretože sa tešia ľudia, ktorí, na ktorí sa vtedy venovali kulturistike, alebo aj, aj, aj teraz, že to bola, to bola naozaj zlatá era kulturistiky. A, a tieto dokumenty ostali zabudnuté a, a tešil ma, že, že, to vychádza von. Si myslel, že, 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 som Štefana Oroša ani nefotil. A nakoniec som zistil, že ja som mu ešte, ešte začínajúceho mladého chalána na, na tam nejaké fotky vyšli, na čo ten pán našiel v, archivoch, archívoch. taký, mladý chlapec ešte nevýrazný. A a teraz je úplne, úplne super, my sa poznáme veľmi dobre. Ja chodím vám do, do Golemu, na cvičiť do Alparku. On tam kedy si robil, robil trenera, aj tam cvičil. A tak sme sa vždy porozprávali o tejto ére. Hovoríte, že chodíte stále trénovať, stále cvičiť, čo je skvelé. Nemali ste počas tej svojej mladšej éry takú fuť nastúpiť na súťažné pódium a zmerať si sily, s tými ľuďmi, ktorí ste fotografovali? Tiež ani nie, lebo ja som cítil, že, že nej som na tak disponovaný, tak stavaný, alebo čo ja viem, že zkrátka, ja by som neúspel a ani ma to nejako nelákalo ísť, ísť súťažne, e, súťažne e, ako pretekať aj kvôli tomu, že som, som za tým videl kus obrovského odriekania a, a tak. A to, ma, a to ma, ako si, ako sa brzdilo. Takže, nie. To ja, som, ja som zažil tých chlapcov, čo, na čo si zažívali a tak v dietách. A, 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 to som nechcel absolvovať. Viem o vás, pán Kurovský, že ste boli a stále ste v úzkom kontakte s pánom Čaplom. Pán Čapla je prvý prezident samostatnej športovej organizácie kulturistiky a fitness na Slovensku. Ako spomínate na tieto časy, keď pán Čapla zastával ten post prezidenta Slovenskej asociácie kulturistiky a fitness? No tak, ja si na to spomínam úplne úžasne. Ja a ja s Michlom Čaplom sme bývali prezidentom veľmi vzťah. sme kamarádi, sme prežili to veľmi veľa, však e, spoločné spoločné výjazdy, ešte keď som šoferoval mikrobus, som šoferoval svoj vozil a mám veľmi dobré spomienky a, a, a pekné spomienky, pretože Mišlo Žopra, on, on, vtedy, kedy si, on, on, vedel spraviť úžasné súťaže, ktoré boli fakt, že on, on veľmi dobre cenené u, u, u u prezidenta Vedera, alebo, alebo tak, že, no skrátka, či to bola Európa, alebo Sveda, alebo čo ja viem, čo to boli u nás. on, on dokázal zohnať a spraviť, zorganizovať všetko. Mal, mal úžasný kolektív okolo seba a tak neporovnávam to e, teraz e, s terajšou e, generáciou e, alebo prezidenta Boris sa s ním mám tiež dobrý vzťah, veľmi dobrý vzťah a, a mrzí ma, že, že sú také rozbroje medzi, medzi Mlstom a, a bývalým prezidentom Mišom Čaplom. Ja sa k tomu stávam neutrálne, pretože neviem, o čo tam ide. Ja som neublížil, alebo mne neublížil ani mrsta, ani Mišo Čapla, takže, takže chcem byť neutrálny, nechcem sa do toho miešať a ale, ale nech mi to ľúto. Ale, ale, ale doba, jak, ktorú som zažil pod Mišom tak, tak to, bola, to, bola, úžasná doba. Na čo spomíname, keď sa stretneme často a, a, a veľmi kľade. boli. Bolo to úžasné. No a týmto by sme aj náš rozhovor, pán Korovský, mohli skončiť. Ja vám ďakujem za váš čas, prajem vám všetko dobre, nech sa vám darí. Vidíme sa 15.6.2024 v Trnave, kde si pripomenieme skutočnosť, že kulturistika nielen na Slovensku, ale aj v Československu v tej registrovanej forme existuje už 60 rokov. Ešte raz prajem všetko dobre, nech sa vám darí. Ja vám tiež ďakujem, rád som sa pripojil a teším sa na, na 15. júna. Dobre, vidíme sa. Tak a to je všetko, priatelia. Ďakujem za váš čas, ďakujem za vašu pozornosť. Ja vám pripomeniem, všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli Islabsiska, môžeme vykonávať len vďaka našim partnerom. Tým hlavným partnerom už roky je pre nás spoločnosť Amix Nutrition. Prajem všetko dobré, do počutia.